Dnes si prepláchneme sladkou vodou vodný skúter. Minulý rok sme mali sériu 100 videí z jachtingu, kde som každý deň pridal nové video. A keď som nepridal, dal som si za trest plus ďalších 10. No a tak sme skončili na počte 160. Keďže to malo úspech, tak si to zopakujeme. Ideme opäť 100. Nájdeš tu teda zaujímavosti, tipy na pekné miesta, videoukážky rôznych jacht, na ktoré som sa dostal a návody, ako čo urobiť. Jasné, občas aj drobný marketing. Tak ak si doteraz neklikol follow, je čas to urobiť. Teraz ale k tomu skútru. Keďže sme včera na mori blbli a aj na skútri, tak každý jet motor je treba vypláchnuť od morskej vody. Tento systém sa chladí totiž vodou, ktorú si ťahá z mora či jazera. To sa týka napríklad aj člnov Williams. Robí sa to tak, že k motoru pripojím hadicu so sladkou vodou. Mám na to takúto redukciu. Pripojím na miesto určené čln či skúter. Naštartujem, následne pustím vodu a nechávam ho chvíľku bežať na voľnobehu. Kľudne na chvíľku aj pridám otáčky. To celé trvá možno tak minútu. Vypnem skúter, vypnem vodu a hotovo. Soľ je vypláchnutá a takto je úplne OK, keď nebude jazdiť aj pár týždňov. Nuž, a my sa vidíme zajtra pri ďalšej téme. Užívajte si leto.